Na príklade jaskyne Domica ti teraz ukážem, že keď dvaja robia to isté, to nie je to isté. Takto vyzerá slovenská strana jaskyne. Opustené budovy, hrdzavý vláčik, hnusný kanál, závory, zátarasy, smeti pri detských preliezačkách a obrovské, ale za to prázdne parkovisko. Znaky novoty a možno jediné investície vykazuje táto tabuľa, ktorá hovorí o tom, že si máš zaplatiť parkovné. V okolí si nevieš dať žiadne jedlo, ale ani hotdog či kávu, dokonca ani v budove s výhľadom na ošarpané okolie, ktorá slúži ako vstup do jaskyne. Nepoužívať nefunguje. Všade je vzduchoprázdno a trápne ticho, nikde ani noha. Asi sadia zemiaky ľudia. Nie som si istý, pretože som bol na maďarskej strane a tam ľudia sú, ale tam sú aj iné služby. To máte svätú pravdu. Od slovenského vstupu do jaskyne prejdete len niekoľko kilometrov cez túto hranicu smerom do Maďarska a tam vás čaká diametrálne odlišný prístup. Chatky, hotel, kemping, reštaurácia aj kaviarne s terasou priamo pri jaskyni aj v obci, zábavky pre deti, piknikové stoly a upravené okolie. A samozrejme, keď sú tu služby, tak sem prídu aj ľudia. Hádajte, aké auto som stretol na maďarskej strane ako prvé. Daj mi follow, aby ti ani na budúce neunikli originálne reportáže.